tom, co jsme zmrzačili de Luku, jsme se rozhodli provést úspěšný tah. To, co mi říkal Alfred na samém začátku, se teď vyplnilo. Pepone nás všechny poslal do poslední akce proti palavičínům. Já jsem tehdy apeloval na to, že si sám dojdu pro toho buzeranta. Při mým štěstí, zrovna on byl jeden z nejdůležitějších článků té posrané rodinky. I když nechápu, jak takovej dement mohl být konciliére. Starýho palavičiny ho čekala bomba a Georgia Rossiho zavřená rakev. Nikdo by se totiž nechtěl koukat na jeho ustřelený ksicht. Rossi byl bohatý, sebestředný skurvisin, který měl pořádnou ochranku. Palavičiny měl víc chlapů než Pepone. To ale nemění nic na tom, že dneska chcíple. Starost máme něco si TPD a jde do toho. OK, máme pumpovací brokovnicu, máme Cold Black a potrebujeme prežiť. Zabiť všetkých týchto skurvisinov, ktorí teraz pôjdu po mne, asi vedia kde sú, kde som a... Jej, vila radného, a pokiaľ sa o ňom bude sakať postavať, tak je to kvôli tomu, lebo som niečo zaseklo v dvojtom večku skurvenom. Piku, piku, piku. A do piče. Čusaj. Pim, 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 pi. Moment. A sme v pohode. Ne. Ja som vlastne restartoval to nastavenie a na Ečku skáčem, kurva. Au, to zabolelo. Ale to ešte zabolí, keďže sú tu ďalší dva. Ako som to nestal ako kokot, respektíve nečúpel, aby ma všetci videli ako nejakú nahú žensku na námestí, tak by som bol veľce šťastný. Ale potrebujem nejaký plán B. Pokiaľ budú tieto dvere otvorené, tak by som mal celkom vystarané, pokiaľ nie sú. Čo ako pochybujem, že vôbec sú. Tak som vajzli. A sú. A som vajzli. OK, máme 43 životov, to prežijeme, že? Dobre, teraz je to všetko o mojom skille, toho, ako viem dobre strieľať a... Nestrieľal som doslova do trávniku. Respektíve do živého plotu. Dobre, to je nice, 4 náboje do koltu. Ne. Do pič! To bol posledný a prečo som sa neschoval, som kokot! A už ma sa reš. Poď sem. Au, dobre, to bol najhorší krok ever. Buď si odolný, alebo ja krivý. Ako ja, niekto si môže povedať, ktorý kokot strieľal do ďalky do brokovnicou? A moja odpoveď je, ja, oni. Ale, očividne, ma všetci trafili. Počkaj, mám nejakú inú broku, alebo sú nejak naskriptovaní tak, aby ma trafili do takej vzdialenosti. Moment, nestrieľaj, chcem vedieť brokovnicu. Jasné, že majú takú istú brokovnicu, ale aj tak ma trafí ako... Ja si to obídem... Lebo ja som taký... Nič, rozmýšľam, či také slovo existuje, ale viem, že neexistuje. Je to trápne slovo, ale tak to poviem, že obchádzač, aj keď... Hej, moja jazyková bariéra je úplne na piču do piče, okej? Okay? Je skoro večer, ja nahrávam, a prečo som mi nahrával skôr? Lebo som nemal ten elan a nemal som náladu, ale tak to je tá ďalšia vec. A teraz mi niekto ustrelí gule za 3, 2, 1... Nerobro. Ja nie, my po schodoch nevyjdeme, lebo... Tam nejak nemáme ísť. Dobre, devovia budú veľce milí a keď postrieľame všetkých, tak sa to uloží, že? Moment. Čo máme za zbraň? Jaj, Cold Black... Čo to kurva bolo? Počkaj, prečo? Ah.
Zabij mnie! Děkuju. No, ako som povedal, že nech ma zabijú, tak ma zabili a mám pocit, že táto pičovina bude ešte trvať. Vykonaj pomstu. Ja by som radšej... Dobrý začiatok, dobrý začiatok. Moment, a hlavne sa kryť, hlavne sa kryť, hlavne sa kryť, hlavne sa kryť. Kryjme sa, kryjme sa. Dobre, toto je... Počkej, toto je čtvrtý pokus, že? Bez za to nájdenie, okej? Okay? Hlavne nebyť greedy kokot, hlavne nie ísť takto priamo, jak... Debil. Moment. Kam sa do teba, čo keby si díky? Máme 89 životov, čo nie je úplne k zahodeniu. Potom hore... Tam je týpek s Tomášom, toho zabijeme a... Prosím, nech je tam safe. Prosím, devovi, ak chcem safe, ja potrebujem ten safe, prosím. OK, možno by počuli moje modlitby, aj keď dajme tomu, že keďže táto hra už je predspravená, respektíve... Modifikácia... Aha! Kača to bolo do pi... Samozrejme. No a teraz sme v hajzli, lebo máme špuntovku. Tam mne dostrelí... Tak, poďte. Oho! Děkuju, děkuju, já jsem tak šťastný. A kde je týpek s Tomášom? Zas pojďme do rieky, jebe mi. Do bazénu. Máme tu nějakou divnou vodu. Jaká zakladaná voda, aj keď... Oveľa čistejšia ako rieka Nitra. Ale máme tu baretu. A pretože to bude final countdown a teraz dostanem dobre na piču, ale máme saviček. Škoda, že sa čudujú, že som ich prestrel cez sklo. Zabijem ťa cez sklo, rozumieš? Ja som sa pozrel zase Local TV z nostalgie. Lebo hej, Local TV je moje detstvo, niekoho detstvo je proste South Park, moje detstvo je Local TV. Ťuky ťuky, pardon, že sa až tak nesústredím na video, počkaj, čo máme? Pumpovačka, pumpovačka, hovnosračka a... Počkaj, sú dve pumpovacie brokovnice. Ja si hovorím, že tá bareta tu niekde bola. A ja potrebujem, lebo sračky padnú do veteráku za 3, 2, 1. Tohle sa stane na serepe nesprávneho človeka. Ako čakal som, že sme ho zabili, ale to by sme boli až moc rýchli, že? Dopič! Ja som absolútne pozeral koľko mám nábojov, ja som kokot. A potrebujem teraz reklamničku. To je zabarikádované, teraz pôjdeme sem. A ten kto je? Dopiť! Pokiaľ toto vy... Jeben do piče, tak ma to neprekvapí. Poďte. Nemáme málo životov. To musíme uznať, OK? Ja viem, že nemám prebité, ale neviem, ako to funguje, či mi to prebije všetko úplne, alebo ja neviem.
Moment. Ja viem, buď druhýkrát ja, alebo zomriete všetci vy. Ja mám skôr pocit, že umriem ja, alebo ja som kokot. Ja trafím iba tie dvere! Môžem trafiť. Mier to ticha pre všetok nábytok, ktorý som aktuálne trafil. Prosím. F do komentárov, ďakujem. Ja si ten komentár vidí, komentár, mikrofón vidí úplne kokot, ale tak nevadí. Moment, a... To robí, ako politiku, kurva. OK, čiže potrebujeme niečo dobrého. Jak som rád, že je tu tieň toho kokota, presne viem, že tu je. Moment. Tohle se stane, když naserete nesprávnýho člověka. Ja milujem, ako vždycky zahodím tú skúrenú baretu a potom hrám s ňou schovávačky ako kokot, ale tak nevadí. Kde je tá bareta, kurva? OK, našli sme baretu. Kde je kokot, ktorého máme zabiť, tak to je otázka, ale dáme toho, že skôr umerem, ako ho nájdem, že? To je zamknuté. Moment. Tuto by bola tá radního pani, ktorá si myslela, že sme radní. Tuto nejaká krabica, mohli by sa schovať ako v hre Metal Gear Solid, ktorý som nikdy v živote nehral, ak som hral Metal Gear Rising Revengeance. To je zamknuté a my sme... A mne maximálne tak nablúte. Ja som veľce rád, že kadiaľ idem, tak tam je to zamknuté. Jak pre najväčšieho hniliaka. OK, kam z pičovín, sústredíme sa na hru. Kuky kuk, ani muk. Kuky kuk, ani muk. Tu sú lešenia, tu som ja a... A si hovoril, že som tu len tak v kuchyni, alebo čo je to za miestnosť, robí pisoár, ale tak prečo nie. Tak sa znamená, že pisoár sa volá pisoár, lebo pis znamená chcanky. Aká to novinka hlavne. Pre ľudí, ktorí nevedia angličtinu, a keď v dnešnej dobe som si uvedomil, keď som sa bavil na jednom streame ohľadom histórie, že ľudia, že dnešní zoomery nevedia ani základnú gramatiku. Lebo keď niekto napíše asi s tvrdým i, alebo asi mister, si môj obľúbený youtuber, tak... Ja mám pocit, že tie školy by sa mali zatvoriť, proste tie školy sú úplne zbytočné. Je mi to ľúto, pani učitelia a učiteľky, ale... Hľadám. Dobre si to neplas, kurva, nehráme oné haďaky. Hadiky a rebríky, kurva. Rosy, připrav si pytle, máš tady bordel. Prosím, nebyť greedy, nebyť kurva. Počkaj, tu niekto stojí, že? Buď teraz niekto vybehne z tých dverí, alebo mi niekto dá bok. Počkaj, bok tu nie je. Pumpa je super. Ja som skoro nebol super, lebo ma niekto odjebal skoro, jak psa. Všetko prebijem pre istotu.
zapískané pre šťastie, a mám pocit, že... Tu... V Amerike tma, tu nikto a... Tu zase nikto, počkaj, to je čo? Je zamknuté... Kurva, mne sa tak potí riť a nie je to z toho, že som zaparený. Čo bude v sprche, kurva, jak one? Čo sme sa mohli v Mafii 2 schovať pred Henrym zlom? Tak asi ne. V skrini nemáme nič, maximálne tak na štieň. Uj! Zez mi chuj. Ne. Kámo, koľko má HPčiek do piče? Môže niekto vysvetliť, koľko... Ja vás milujem, devovia. Ja vás tak moc milujem. Devovia vás nena... Ja neskôr, že sa mi tam ten stôl dal sam od seba. Jaký je otočený ten kokot smerom k schodom. Amatéri. Dobre, ale som rád, že mi dali safe sem, lebo keby mi to jebli niekam úplne do piče, tak by som bol na... Nasratuj. Ty nestávaj, ty zostaň na mieste, máš novú dieru v ryti, ty už sa nevysereš. Alebo sa vysereš ešte horšie, ale keďže si mŕtvý, tak sa už asi aj vážne nevysereš. Mám slzičku v oku a nebude to dojatím a tým, že mám skurvenú alergiu od prachu. Zamknuté, 32 životov a my sme v piči hlavne. Nemá tu nejaký kokot proste, nesedá tu nejaký kokot po mne rýchlou zbraňou? Tvoje banda je úplne k hovnu. Taylore, gratuluju. Ale jsi mi ulehčil peněže. Dělá mrtvý kretény. Aspoň teď nebudu muset platit. To bys nemusel tak jako tak, když jdeš hned za nima. To ještě uvidíme. Do prdě. Pohem, Taylore. Do píči, od sem ty svůj zůstal. Já jsem tak čakal, že tu bude prestrelka jako v misi na štěle lepší společnosti. Pohem, Taylore. Do píči, od sem ty svůj zůstal. Aha, si hovorím, že prečo nestrieľame. Kurva. Dobre. Ja som kokot, počkaj. Stoj. Počkaj, som šiel prebiť kur... Ani hovno proste. Hej, Giorgio. Ja si zeviť trénoval. Do prdele, tak startuj, ty skurvená kraxno. No tak startuj, ty skurvená kraxno. Sledujte, jak ho proste dičnem. Počkaj, to mi nehovorte, že mi to fakt vyšlo. Moment. Dobre. Ako zase kosom mohol som vyjebať z toho auta, ale... Mne to až teraz doplo! Mne až teraz doplo, že je to pesnička z Mafie 2. Pokiaľ sa nemýlim, toto je z Mafie 2. Počkaj, prečo mi tá kurva preskočila las? Kurva, keby som znova začal mutovať. Áno, z Mafie 2, keď sme napríklad viezli Henryho. Chlapci, vy ste šéfovia proste. A proste hovorím, že pokiaľ oni budú mať niekedy fakt tú krabisovku, ako viem, takto, oni ju asi už majú
tých modifikácií do Mafie jednotky, lebo ja som videl, že Sokiu má a... Ne. Dobre, to ešte zvládnem otočiť, kurva. Ak je máš do Vejaskar, tu bola táto pesnička, ja som si až teraz uvedomil, že tá pesnička z Mafie 2 tu je. A... Kamo, jaká dopravná zápcha proste kvôli jednému kriplovi, ktorému ho naháňame. Moment, neboj, viem čo robím. Rozjebávam auto, bohužiaľ svoje, ale viem čo robím. Milujem to. Anyway, prečo mám pocit, že my ho asi už nedobehneme? Ako možno je to taký skript, čo ja viem. Ako bol napríklad v misii Biežná rutina, ale... Kto vie? Alebo v misii Radšej si zvykej. Pardon, som hovado. Čo nie je žiadna novinka, ale tak... Dobre, auto, ktoré zdrhá, to máme hľadať. Počkať, najed do benzíky, urobme rad... No tak, ty skurvená... Neviem, akým ide autom, ale... Nechce sa mi to teraz bádať, ok? Teraz nájam kokota za doprovodu hudby z Mafie 2. Ja normálne chud to resetnúť. Aby som ho naháňal znova, mal by som väčšie šance na to, že ho chytím, lebo... Ja mám, dámy a páni, pocit, že táto naháňačka by bola hodná strihu, ale... Kto vie? No tak... Ne, nejdeš do bordelu. Nejdeš do bordelu, okej? Okay? Tam pôjdem ja potom, čo ťa zastrelím. Ale dopi... Keby som mal Colta, tak by som ho mohol streliť, ale ako... Nehovorím, že ho nemám, ono je to skôr, že... Ja ako si nemám náboje. Do hajzlu, sem bez náboju. A bez židíckého prúkazu podľa toho, ako šoferujem. Počkaj, ideme k majaku. Ako vyzerá to tak, že asi tam bude proste ten final countdown, tá pomsta. A bude to celkom ironické, keďže tam chceli odprasknúť práve že nás. Haha, asi prdeli. Ahaha, mal som pravdu. Možná, kdyby si myslel mozkem a ne prdeli, tak by se tohle vůbec nemuselo stát. Sejdeme se v pekle, ty idioté. Těším se, protože já budu sedět na trůnu a koukat na to, jak jsi přibitej ke zdi jako trof. Adio, bastardo. Jsme všichni úspěšně splnili úkol a vymítili pala kretény z povrchu Lost Heaven, přišel za mnou sám Pepón. S tím, že má pro mě překvapení. Díky svým činům, důkazu toho, že nejsem pouhá ryba v oceánu, se ze mě stal nový osobní strážce Felice Pepone. A na co bych určitě neměl zapomenout, člen rodiny. Když byla možnost, šel jsem si zachlastat s Lorenzem,
a jeho novým kámošem Louis. Teprve teď začal můj příběh. Prachy nebyly problém. Moje myšlenky furt vedly k trenérovi a mému otci. Moje vášení pro box taky nikdy neskončila. V 20. roce jsem se stal spolumajitelem Boxers Restu. Samozřejmě to ze mě nedělalo nějakýho frajera, ale když byla možnost, šel jsem zápasit taky. Hodně jsem se přátelil s Edniem a Markuem. Byli jsme nerozlučná trojice. Když se Alfred vrátil zpátky mezi nás, už to nebyl Alfred, kterýho jsem poznal. To, co se mu stalo, ho zničilo. Poslední tvrdá akce, na který jsem s ním byl, by začala prohibice a jeli jsme pro chlast. I přes to, co se mu stalo, to dokázal dotáhnout na bližšího rádce, nebo spíš pepóného informátora. A jak jsem už naznačil, teprve tehdy můj příběh začal. Ta Mafia 2 starting screen hudba do toho epilogu byla úplně perfektná. A hej, bylo tam pokračování příště, takže... Hej, těším se na Prefall part 3, čo... Ako... Doufám, že to bude stále s Williamom Taylorom, velice obľúbenou postavou. Aj keď pochybujem, že by to chceli 7K alebo Oravin zmeniť, že zrazu budete hrať za nejakú inú postavu aj backstory. Ale hej, túto modifikáciu som si určite užil. A hej, teraz už iba čakať na Rise and Fall Part 3. Čiže od Mafia modifikácií by som si chcel dať týmto na nejaký čas pauzu. A rozhodol som sa, že po... Ako neúplne pauzu, ako celkovo od každej, od akejkoľvek Mafie. A povedal som si, že po Mafia ako City of the Seven modifikáciách by som mohol pokračovať v Mafia 2 Final Cut konečne. Lebo je tam niekoľko misií, hrám to na extrémnu obtiažnosť a chcel by som to mať konečne za sebou a mať za sebou po dlhšej dobe nejakú ďalšiu sériu. Čiže ďakujem za sledovanie tejto série a uvidíme sa u ďalšieho videa. Ako vždycky každý like a odber poteší, nejaký ten komentár pod video. A niečo sa s tom ľúči a serus.